Takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa a v tomto videu si ukážeme, ako správne nastaviť a vytvoriť rezidencie na Minecrafte. Ako prvé sú dôležité limity rezidencie. Limity rezidencie si zobrazíme pomocou príkazu res medzera limits. Tieto limity nám zobrazia, akú máme aktuálnu skupinu rezidencie, akú maximálne dlhú rezidenciu si môžeme vytvoriť, čiže pre rank hráča to je maximálne 150 blokov na šírku a 150 blokov na dĺžku. Minimálna a maximálna výška, takže minus 64 až 320, takže od bedrocku až po skylimit a ďalšie rôzne informácie, ktoré si môžete prečítať pre seba. Prvý spôsob je jednoduchý. Stačí, keď napíšeme res, auto, dáme si názov našej rezidencie a veľkosť našej rezidencie. Minimálna veľkosť rezidencie je 75 blokov a maximálna je 150 pre hráča. To znamená, že tým, že hráč môže mať vytvorenú iba jednu rezidenciu, použijeme 150. Následne sa nám vytvorila rezidencia o veľkosti 150 x 150 blokov. To znamená, že 75 blokov na túto stranu, 75 blokov na túto, 75 na túto a 75 blokov na túto stranu. Od stredového bodu, kde sme si rezidenciu vytvorili. Druhý spôsob, ktorým si môžeme vytvoriť rezidenciu, je trošičku komplikovanejší oproti tomu prvému. Každopádne je tiež veľmi jednoduchý. Budeme k tomu potrebovať drevenú motičku. Tou drevenou motičkou si následne označíme jeden roh rezidencie, následne si označíme pravým kliknutím druhý roh, čiže jeden roh ľavým kliknutím, druhý pravým. Dôležité je, aby tie rohy boli oproti seba. Tým pádom sa nám vytvorí rezidencia presne o takejto veľkosti, ako sme si to označili. A už iba stačí, keď napíšeme príkaz res, create a dáme si sem nejaké meno, takže za mňa domček. No a vytvorila sa nám rezidencia. Ďalej si môžeme zobraziť práve hranicu tej rezidencie a to si zobrazíme pomocou jednoduchého príkazu res show. Tento príkaz nám ukáže presne bod hranice, kde končí naša rezidencia. Ono to po nejakom čase zmizne, takže je potrebné to napísať znovu, ale takto sa zobrazí hranica rezidencie. Ďalej, ak máme vytvorenú rezidenciu o veľkosti 75 x 75 blokov a vieme, že hráč môže mať vytvorenú rezidenciu maximálne o veľkosti 150 x 150 blokov, vieme si danú rezidenciu rozšíriť pomocou príkazu res, expand, názov rezidencie a dĺžka blokov, o ktorú chceme rezidenciu rozšíriť, takže dajme tomu 10. To znamená, že na ten smer, na ktorý sa akurát pozerám, tak na ten smer sa rozšíri hranica rezidencie o 10 blokov. Normálne by rezidencia mala končiť za žltou čiarou, lenže rezidencia končí o 10 blokov od tej žltej čiary. Samozrejme, keď pôjdeme na druhú stranu a budeme chcieť prejsť touto žltou hranicou, tak tu sa rezidencia nerozšírila a napíše mi to, že opúšťam rezidenciu už za žltou čiarou. Ak by som však napísal ten istý príkaz tým, že sa pozerám na druhú stranu, tak sa rezidencia rozšíri aj na túto stranu. No a takto môžeme rezidenciu rozširovať až dokým nedosiahneme limitu 150 x 150 blokov. Ďalej, keď máme vytvorenú rezidenciu, v tejto rezidencii si môžeme nastaviť vlajky pomocou príkazu res, medzera set. Tu sa nám už zobrazí list všetkých vlajok, ktoré môžeme na túto rezidenciu nastaviť. Napríklad, či je tu zakázané stavanie v tejto rezidencii, alebo je povolené, alebo klikanie na tlačítka, používanie beaconov, používanie postelí, elitier, alebo či tu je povolený rozpad lístia. Všetko sa to dá povoliť ľavým kliknutím, alebo zakázať pravým kliknutím. Ďalej si pomocou príkazu res set môžeme nastaviť miesto teleportácie pre rezidenciu našu. Takže to znamená, že ktokoľvek, keď napíše príkaz res domček, tak sa môže portnúť práve na tvoju rezidenciu. A portne sa presne na miesto, ktoré sme si nastavili.
Ďalej si môžeme pridať hráča do rezidencie alebo nejakého svojho kamaráta pomocou príkazu res medzera padd a napíšeme si meno daného kamaráta alebo hráča. Následne sa nám dajú nejaké základné vlajky pre toho kamaráta alebo hráča, ktorého sme do tej rezidencie pridali. Ako napríklad, že môže ničiť veci alebo môže stavať, otvárať dvere a úplne základy rezidencie. Následne tomu danému kamarátovi môžeme nastaviť aj konkrétne permisie vďaka príkazu res set, meno hráča a tu už môžeme nastavovať vlajky pre danú osobu. Takže to znamená, že keď mu chcem zakázať stavanie, tak mu to zakážem a teraz Q nemôže stavať. Keď to ale povolím, tak stavať môže. Takže takto si nastavíš permisie pre svojich kamarátov. Ďalej, ak nie si spokojný so svojimi kamarátmi v rezidencii, môžeš ich odstrániť pomocou príkazu respdel a dáš si meno hráča a vďaka tomu hráča odstrániš z rezidencie a nebude mať právo na nič a nebude môcť otvárať dvere, nebude môcť otvárať dvere, nebude môcť zabíjať zvieratá, stavať bloky, ničiť bloky ani nič podobné. Ďalej pomocou príkazu res info si zobrazíme všetky informácie, ktoré naša rezidencia ponúka. To znamená názov rezidencie, vlastník, vlajky rezidencie, vlajky hráčov a celková veľkosť rezidencie. Ak však rezidenciu chceme odstrániť, stačí napísať jednoduchý príkaz res, remove a názov rezidencie, takže domček. Potom nás to požiada o potvrdenie, takže res confirm a rezidencia je zmazaná. To by bolo pre rezidencie všetko. Ak sa ti tutoriál páči, nezabudni dať like a pripojiť sa na Minecraft. Tak zatiaľ.